Ale Bobby. Čo ona robí? Ale... Lauri. Ja mám slabé srdce. Ona má šelestné toho ver a tvrdú pečeň. Nepočul španielské konáro. Konáro, pôjdem, dobre. Pozrieme sa. Dobre, ale budeme si pýtať. Ahoj, čo? Poď sem, tu. Daj posledná doba. Začíname si to iné. Ja už to dojela na schodoch, ale vynadali sme si, že sa neznášame a bolo dobre. Pozdravujte všetkým odo mňa, budete, pôjdeme ešte odkopnúť. Ďakujem. A ešte tu si dáme ešte toto. Brzo, už to prestaň s tým. Umela sa pol roka neuvidíte plakať, veď sme som pokoj. Čo? Wow, náš plak. Aj ty si dávať See you! Ako to už niekam najte, to ťa zabijem. Ahoj, papa. Čau. Vymatuje. Lauri, drž sa tam. Lauri. Jak je nechutne. Zabavuješ sa. To sú také návaly. Lauri, budeš nám chýbať. Ahoj. Ahoj. Papa. Už sa vzdialuje. Ešte sama. Zakývaj. Dobre, čaute.